CEMI bolo pre mňa jasnou voľbou, pretože bolo to veľmi transparentné na výber. Veľmi ma oslovila skladba jednotlivých predmetov a pre mňa to bolo jednoznačné vybrať si práve management obchodu, ktorý CEMI práve ponúkal v tomto ročníku. Okamžite od zahájenia štúdiu bolo možné všetky veci v praxi využiť. Nabrali rýchlejší spád, bola som efektívnejšia za kratší čas ako v predošlom období a samozrejme výsledky boli excelentné. Výber pedagogov bol vynikajúci, pretože mnohokrát sme mali možnosť rozprávať sa o konkrétnej praktickej otázke. A boli to nielen pedagogovia, ale boli to moje vzory, moji motivátory.